Boli pekné výkony. Peticu najúspešnejších uzatváral tím Rádio Viva, pričom od 4. priečky tento tím delilo 20 sekúnd. Štvrté miesto, videoserver zaoberajúci sa prezentáciou videí z automobilových pretekov RacingTube.sk. Tým plus jeden deň nastupoval do pretekov z pole position. Po odjazdení prvého stintu však už túto pozíciu neudržali a tak im v cieli patril najnižší schodík na stupňoch víťazov, tretie miesto plus jeden deň. Tvrdé boje nielen na trati, ale aj pri taktike zvádzal tím Garage TV. Jeho jazdci sa nezapreli a dokázali, že k automobilom a motoristickému športu majú veľmi blízko. Strieborná priečka, Garage TV alebo aj Autosme.sk. Aj víťazný tím nemá k motoristickému športu ďaleko. Bol totiž zložený z kameramanov, ktorí vám každý týždeň prinášajú spravodajstvo a reportáže nielen z pretekov automobilov či motocyklov, ale aj ich zákulisia. Práve Studio Live bude až do nasledujúceho podujatia zdobiť údobný pohár Media Racing Media Cup. Túto reláciu vám priniesli Boyden, DVC Slovakia, A1 Team, Medic Progress, Media Racing, Studio Live.